5, 6, 7, a! Čo budeme potrebovať na túto epizódu? Na túto epizódu budeme potrebovať iba jednu vec. Pôjdeme trošku do tmy a preto potrebujeme škrabošky alebo nejakú látku, nejaký šálik alebo nejakú šatku, ktorou si zakrieme oči tak, aby sme nič nevideli. A ostatné veci, ktoré budete potrebovať, si povieme pred každou hrou. Jašenica! Jašenica! Takže ďalšia hra sa volá Ochutnávačka. Ako už iste ste si mohli všimnúť, máme tu pripravené misky s nejakým pokrmom, s nejakým jedlom, ktoré bude tuto môj parťák Jao ochutnávať. A bude hádať, čo som mu dala zjesť. Samozrejme, budú to samé zdravé, perfektné veci, ktoré máte všetci doma. Ale na to, aby to uhádol, musí mať zakryté oči. Buď si dáte takúto škrábošku, alebo nejakú šatku cez oči, aby proste nevidel. Vidíš? Nie. Dobre. Takže ideme. Exemplár číslo 1. Nech sa páči, môžeš to vybrať z misky. Áno. Môžete použiť aj lyžičku, samozrejme. Spapaj a povedz, čo to je. Jablčko? Áno, správne. Dobrú chuť. Takže teraz dáme ďalšie jedlo. Jej! To bolo asi nič. Dobre. Čo to je? To je hruška. Výborne. A máme posledné. Ja. Počkaj, ručku ti namočím tuto. Hrab. To už vieš asi aj podľa toho, ako si to chytil. To je asi pomaranč. Výborne, uhadol si všetky tri správne. Takže toto môžete vyskúšať s rôznymi ovociami, zeleninami, čokoľvek, čo papáte. Môžete si dať aj nejaký koláčik, niečo, čo poznáte a môžete to hrať kľudne celá rodina. Jašenica! Pokračujeme v ďalšej hre a táto hra sa volá Čuchačka. Takisto na túto čuchačku potrebujete len nejaké malé nádobky, misky alebo tanieriky a akúkoľvek potravinu alebo niečo, čo môžu decka alebo rodičia ovoňať. Samozrejme upozorňujem, aby ste dali vášmu kolegovi alebo vášmu súrodencovi ovoniavať z dostatočnej diaľky, aby náhodou tú potravinu nevdýchol. Takže bude hádať, že čo sa v týchto miskách nachádza. Samozrejme máme zaviazané oči, buď šatkou alebo s nejakou škrabožkou. Ja ti to budem držať, dobre? Poďme na to. Dám si to v nosu a skús sa nadýchnuť. Čo to je podľa teba? Toto môže byť škorica? Nie, ešte raz, skús. Tak potom to je... Počkaj. To je mak. Výborne, super, na druhý pokus. Takže máme tu ďalšiu misku. Ideme, vyskúšame. Mňam, to je kokos. Super, výborne. A posledné. Ako sa to? No, toto. Škorica. Super, výborne.
výborne. Aha. Ale ako som povedala, dávajte pozor, aby to vaši spoluhráči nevdýchli, dobre? Takže na toto môžete použiť čokoľvek, môžete použiť aj nejakú čokoládu, proste všetko, čo vám vonia, môžete použiť nielen jedlo, ale aj nejaké rôzne voňavky, alebo napríklad aj kvetinky. Takže dobre sa pri tom zabavte. Jašenica! Jašenica! Ďalšiu hru, ktorú si zahráme, na ňu potrebujeme jednu tinku, ktorá nič nevidí. Vidíš niečo? Mm-mm. Naozaj? Naozaj. Poď ti ukážem prstov? Neviem. Dobre, super. A pravda, že škrabošku, ktorú už má ona na očiach, jeden stôl, ale je pravda, že dá sa to hrať aj na podlahe, to je úplne jedno. A nemusia mať škrabošku, ale aj nejakú šatku. Šatku alebo niečo. Šál. Proste, aby ste nevideli. Potrebujeme aj takúto krabicu a v tej krabice rôzne veci, ktoré ale musia byť dvojmo. Napríklad dve takéto veci. Alebo dve takéto veci. Alebo dve takéto veci. Alebo, čo tu ešte máme, počkať, alebo dve takéto veci. Úlohou Tinky bude zobrať si jednu vec do rúk a podľa tejto veci, ktorú drží v ruke, musí z krabice vybrať takú istú vec. Priprav sa, pozor, štart! 1, 2, šesť sekúnd, je to ono, výborne, môžeš sa, počkaj, ja zavriem ešte krabicu, aby si nevidela, počkaj, pozor, cúvni dozadu, tak, môžeš sa pozrieť, je to ono, dve autíčka, super. Ideme ďalej. Ideme ďalej. Ďalšia vec bude, táto. Počkať, dobre, čiže hmatom rozoznám. Dobre, mám. Pripraviť sa, pozor, štart! Kde to je? No hľadaj, hľadaj, určite to tam niekde bude. Sú tam aj pravda, že maličké veci, aj veľké veci. No, že by sme to tam zabudli dať? Myslíš, že nie? No hľadaj, hľadaj, hľadaj. Neviem to nájsť. Ha, pomôžem ti. Á, mám. Super. Výborne. Daj si dole škrabošku. A máme dva diamanty. Veľmi dobré. Takže v krabici môžu byť akékoľvek predmety, akékoľvek veľkosti. Pravda, že je to úplne jedno, ale musia byť vždy dve, napríklad dve pera, dve ceruzky a tak ďalej a tak ďalej. Jašenica! Moje milé deťurence, milí dospeláci, ak už sme našli takúto krabicu, inak krabica môže byť úplne jedno aká, či už stopánok, alebo nejaká kartónová, my sme našli takúto, takže máme tu. V nej máme strašne veľa vecí, čo už ste mohli vidieť na predošlej hre a súťaži. Keď už máme tie veci, musíme ich využiť v ďalšej súťaži. Teraz sa jedná o to, že Jao bude zisťovať, čo drží v ruke a snažiť sa to pomenovať. Takže dáme mu prvú vec. To je Rubiková kocka. Ó, výborne, polož. Dáme mu ďalšiu vec. Ďakujem. To je polystyrenové vajíčko? Áno! Ďakujem. Dobre, ďalšia ďakujem. Vec. To je sviečka. Super! A ešte? To je štúpeľ od fľaše. Či? Áno. Je? No ja si myslím, že to je ceruzka? Nie. To
balíčka na sushi? Áno! Čo? Naozaj? A posledný predmet. Pirátsky duka. Áno, pirátska minca. Vážení, túto hru môžete rôzne kombinovať. Môžete sa hrať, že za ako dlho uhádnete všetky predmety, alebo koľkokrát sa pomýlite. Je to všetko na vás. Jašenica! Moji milí kamoši, mám tu pre vás opäť ďalšiu úlohu. Zistite, čo to je. Dnes sme si pripravili pre vás tento predmet. Pozrite sa na to. Zvuk to má asi takýto. Vašou úlohou je uhádnuť, čo to je, na čo sa to využíva a pravda, že dolu do komentárov nám napísať, o aký predmet sa jedná a na čo hlavne slúži. Jašenica! Ďalšia škrabošková hra, ktorú pre vás máme pripravenú, je asi najznámejšia hra slepecká a to slepá baba. Tu už máme slepú babu. Jao, jao, koľko vidíš prstov? 11. Skoro. Dobre. Takže nevidíš nič, my ťa zatočíme a tvojou úlohou je nás nájsť. A akože, ako vás mám nájsť? Kde ste? Už som sa nechal chytiť, lebo už si bol bezradný. A super. Takže, slepá baba. Jašenica. Ďalšia škrabošková hra, ktorú máme, je veľmi dobrá hlavne pre deťurence a rodičov, kde deťurence budú mať za úlohu viesť svojich rodičov, či už po parku, či už doma po obývačke, alebo po celom dome, alebo len tak vonku na záhrade a vyhýbať sa prekážkam. Tentokrát dospelák, ktorý je tuto naša Tinka, ruku hore daj, má už škrabošku a jao jao alias dieťa, čau, je ten, ktorý vedie toho rodiča k svojmu cieľu. Chytí sa ho za ručku, výborne, a vedie ho a musí mu hovoriť, že čo kde je a rodič mu musí plne dôverovať. Čiže musí sa vyhýbať rôznym prekážkam, ktoré... Neboj sa, mamina. Pozor, kúžele. Kúžele. Mám ísť rovno? Áno, poď za mnou. Ja ťa nevidím. Čak, ja sa ťahám. Musíš mi hovoriť doprava, doľava. Doľava. To je doprava teda. Doľava. Pozor, bubon. Doľava. Rovno. Doľava. Máme deku. Toto medzi penč a deku. Rovno. Teraz to ťažíme. Poď doprava. Rovno. Choď, neboj sa. Doprava. Doprava. Teraz rovno. Neboj sa, doľava, teda doprava, ešte, rovno. Dobre, preskoč teraz deku, musíš spraviť veľký skok. Hop, čo robíš? Skok? Takže, asi takto by to malo nejak vyzerať, daj mi škrabošku. Jedna úprava, vážení diváci, je tá, že dieťa vodí svojho rodiča. Druhá úprava je vtedy, keď je iba navigovaný. To znamená, že ty ma teraz naviguj a ja pôjdem. Hlavne, deťurence, musíte vedieť, ktorá je ľava a pravá ruka, nie jak jao, ktorý hovorí doprava a myslí doľava. Takže ideme na to. Vašou úlohou je prejsť nejakú trasu bez toho, aby ste sa niečoho dotkli. Rovno. Stoj. Doprava. Bolo by fajn, keby ste mali jeden iba. Tak ty. Tak doľava. Rovno. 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 Stále. Stále. Môžeš. Smelo. Stop. Doľava. Rovno. Doprava. Rovno. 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 Doľava. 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 Rovno. Ešte. Doľava. Doprava.
Tak toto vyzerá, keď má vaše dieťa napríklad 4 roky. Doľava. Nevie ešte presne, ktorá je pravá a ľava. Doľava! Kam on odišiel? Jašenica! Poďte niekto pre mňa! Jašenica! Takže, kamoši, detská, rodičia, ako vždy, na záver si dáme perfektnú minidiskovú pesničku a táto sa volá Rusko! Kraj, pre nás je celý ako raj, niekedy však zúri zima, štípe mraz. My sa jej nebojíme, my si s ňou poradíme, pri veselom tanci rýchlo prejde čas. Kalinka moja, kalinka, kalinka, kalinka moja, kalinka, kalinka, kalinka moja, kalinka, kalinka, kalinka moja. Hej! Keď máš starosť jak hlavičku, zaspievaj túto pesničku, toto ruské kúzlo prekvapí aj vás. Keď hľadáš cirku s nami, zatancuj si s nami, pri veselom tanci rýchlo prejde čas. Hop, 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 juhu! Kalinka, kalinka, kalinka moja, kalinka, kalinka, kalinka moja! Hop, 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 hop! Juhu! Jašenica! Yeah, shit.